Pán Korčok, pán Dubeci, stojte konečne na strane Slovenska. Zelenský sa otvorene prihlásil k útoku na ropovod Družba. Útoku, ktorý vážne ohrozuje naše národné záujmy. A tu nejde len o stovky miliónov eur v čase konsolidácie, ktoré Slovensko dostáva za tranzit. Ide to aj o našu energetickú bezpečnosť, práve teraz, keď sa blíži jeseň a zima. Všetci dobre vieme, prečo Zelenský zaútočil práve v tomto čase. Pre nás sú dodávky plynu a naplnenie zásobníkov pred vykurovacou sezónou absolútne kľúčové. Aby to nebolo málo, v Taliansku zadržali Ukrajinca podozrivého z útoku na Nord Stream. Čiže v Európe naháňajú útočníkov na plynovod a vy, páni z progresívneho Slovenska, schvaľujete útoky a ste za vojenskú pomoc Ukrajine aj mohli útočiť ďalej na základe našich peňazí a našich zbraní na naše národnoštátne záujmy. Teraz to treba povedať úplne jasne. Útoky Ukrajiny a ich obhajba zo strany progresívneho Slovenska sú zradou našich záujmov. A ja to odsudzujem. Ak máte rovnaký názor, zdieľajte toto video. Prajem pekný deň.